Dobrý deň, moje meno je Michal Farkáš a dnes sa nachádzame priamo v meste Svidník na 48-arovom pozemku. Tu je možná výstavba rodinných domov. A ako bonus vám k tomu priložíme projekt na stavebné povolenie na výstavbu 14 domov rodinnej zástavby. Takže sledujte toto video do konca, aby ste sa dozvedeli viac. Predstavte si miesto, kde môže vyrásť celá nová štvrť rodinných domov. Miesto, kde sa spája pokoj prírody s dostupnosťou služieb mesta. Ak hľadáte ideálny pozemok na výstavbu, rozvoj alebo investíciu, táto ponuka je pre vás. Pozemok sa nachádza v intraviláne mesta Svidník v tichej a príjemnej lokalite s výborným prístupom z hlavnej cesty. Lokalita je súčasťou územia určeného na bývanie v rodinných domoch, pričom územný plán umožňuje aj výstavbu radovej zástavby. Využitie je teda flexibilné, od výstavby samotných domov až po developerský projekt. Na pozemku sa nachádza existujúca budova, ktorú možno využiť ako skladové zázemie počas prvej fázy výstavby. Výhoda, ktorú ocení každý developer. Inžinierské siete, voda, plyn, kanál a elektrika sú v dosahu, čo výrazne uľahčuje napojenie stavieb. Lokalita sa dynamicky rozvíja, pričom v okolí už vznikajú nové domy a celkový potenciál rastie. Vďaka dostupnosti obchodov, škôl a služieb ide o miesto, kde môže vyrásť nová pokojná mestská štvrť. Výhody. Výborná poloha v rámci mesta Svidník. Možnosť výstavby samostatných alebo radových domov. Rovinatý pripravený na výstavbu. Inžinierské siete v dosahu. Existujúca budova vhodná ako sklad pri výstavbe, perspektívna lokalita s rozvojovým potenciálom. Tento pozemok je ideálnym štartom pre vás ďalší úspešný projekt, vhodný na bývanie, podnikanie aj kombináciu oboch. Pre viac informácií alebo obhliadku nás neváhajte kontaktovať telefonicky alebo mailom.